Pochválený buď Ježiš Kristus. Vážený duchovný otec, toto video je určené presne pre vás, pre každého katolického kňaza na Slovensku, ktorý chce počas vianočných sviatkov potešiť svojich veriacich. Vianoce nám pomaly klopú na dvere a s nimi aj množstvo povinností. Spovedanie, upratovanie, zháňanie vianočných darčekov. To všetko môže byť veľmi stresujúce, ale s tým posledným vám pomôžeme my. Vo vianočnej ponuke, ktorú sme si pre vás pripravili, nájdete jedinečné predmety, ktoré potešia veriacich a obohatia vašu farnosť. Sú nimi vianočné pozdravy, magnetky, samolepky rôzneho druhu a veľkosti, magnetické tabuľky, aj takéto nádherné drevené gravírované tabuľky, ideálne ako dar alebo dekorácia. A navyše, pri objednávke do konca novembra získavate zľavu 20%. V našej reklamnej agentúre veríme, že aj moderné nástroje môžu slúžiť dobru a sprostredkovať posolstvo lásky. Naša misia je pre nás inšpiráciou. Bude nám teda cťou byť vašim partnerom na tejto ceste.